Dneska už je tá doba, že si povie, keby som vedel pred 20 rokmi kúpim nehnuteľnosť. Dneska je už tá doba, že sme informovaní z každých možných keby smerov sa dostaneš k informáciám a dneska je to naozaj už o tom rozhodnutí zobrať si ten záväzok. Možno to bude prvé roky ťažšie, možno aj tá splátka bude taká na hrane, ale postupne sa to preklopí. A z toho hľadiska tie nehnuteľnosti vždycky za posledných povedzme 30, 40, 50 rokov rástli na tej cene a aj keď prišlo krátkodoba zakolísanie trhu a prišla korekcia a ceny sa nejakým spôsobom znížili, tak z toho dlhodobého hľadiska z horizontu 10 rokov je tam vždy ten rast zaznamenaný. To je jedna z mála istôt, samozrejme nie je to 100% istota, je, že nehnuteľnosti v čase a priestore budú len naberať na hodnote. Ak klesnú, tak klesnú iba krátkodobo, z dlhodobého horizontu budú vždy stúpať. Keď si zoberiete hodnotu nehnuteľnosti v 10 alebo 20 ročných skokoch, tak vždy sú to násobky. A vždy je to v tom čase, príklad keď som kupoval ten byt, sa mi to zdalo strašne moc, strašne drahé. 20 rokov spätne, keby som vedel a mal si kde požičať, kúpim 2. A to isté platí vždycky v tých cykloch, v tých skokoch, v tých pohľadoch dozadu. Na nehnuteľnosti mám nos. Pre viac takých typov ma nezabudni sledovať.